Každý má ten svoj tajný recept alebo špeciálny trik. Ak by si chcel nejaké tipy na lečo alebo porovnať rôzne spôsoby prípravy, môžeme sa do toho pustiť a nájsd niečo, čo ťa zaujme. Pontosan. A lecsó egy olyan étel, ami rengetegféleképpen elkészíthető, és mindenki saját ízlése szerint variálhatja. Ha szeretnél, megoszthatok néhány tippet vagy ötletet, hogyan készítheted el még finomabbra. Mit szólsz? Výborne. Lečo je presne to jedlo, kde sa dá krásne improvizovať a prispôsobiť ho podľa chuti a nálady. Môžem ti hodiť pár tipov na vylepšenia. Napríklad rôzne kombinácie korenín, zeleniny alebo špeciálne triky na dochutenie. A ak by si chcel porovnať tradičné recepty s niečím moderným alebo sa pozrieť na konkrétne suroviny, ktoré dodajú leču šmrnc, tak som úplne pripravená. Ak máš nejakú špecifickú otázku alebo chceš len inšpiráciu na vylepšenie, stačí povedať. A ak by si chcel nejaký konkrétny postup, môžeme ho spolu prejsť krok za krokom. Szuper! Akkor itt van néhány tipp a lecsó még finomabb átételéhez. 1. Fűszerek.